Ahojte, moje meno je Peťuš, vítam vás pri mojom novom YouTube videu a dnes to bude opäť z obľúbenej série mojich odberateľov a to sú otázky. Otázky na mužov a otázky na ženy, respektíve dnes to budú otázky na ženy a odpovedať budú aj muži, aj ženy. Čaute, ja som Nina. Čaute, ja som Matej. Čaute, ja som Nika. Čau, ja som Tomáš. Čaute, ja som Petka. Čaute, ja som Viktor. Prečo sa ženy neuspokojujú tak často ako muži? Ja sa uspokojujem podľa mňa dosť často. Len ženy proste nemajú potrebu o tom asi hovoriť. Lebo je to náročnejšie pre nich podľa mňa. A možno, že sa mýlim, ale to je dobrá otázka, neviem. Myslím si, že pre chlapa je to dosť jednoduchá záležitosť, taká čisto fyzická. Ženy to majú podľa mňa oveľa ešte aj prepojenejšie s hlavou. Podľa mňa to je veľmi individuálne. Podľa mňa určite sú ženy, ktoré sa uspokojujú rovnako často alebo častejšie ako niektorí muži, ale kebyže mám vychádzať z toho tvrdenia, že sa neuspokojujú tak často ako muži, tak pretože majú proste viac on their hands, že proste neviem, varia, upratujú, starajú sa o deti, neviem čo a už nemajú potom energiu ani chuť sa nejako uspokojiť. To neviem posúdiť. Podľa mňa sa uspokojujú možno niektoré aj častejšie. O tom nič neviem. Menej testosterónu. A neuspokojujú? To asi len tvrdia, že to nerobia. Podľa mňa to robia úplne rovnako ako muži. Čo podľa teba ženu uspokojí viac? Súlož s partnerom, ktorá ale nie je až tak uspokojujúca, ale sú tam city, alebo seba uspokojenie? Možno z B. Tak záleží asi, aká úroveň nespokojnosti tam je pri tom partnerovi, takže, ale tak keď je to, že moc zlé, ale je tam láska, tak sama. Fú, to je úplne, to je strašne ťažké povedať, lebo to prvé ťa môže uspokojiť po takej tej inej stránke. Takže asi by som, kebyže si mám vybrať, tak si vyberiem to prvé. Tak ženy sú na lásku, tak podľa mňa. No, podľa mňa najprv skúsia to a keď ju to až tak neuspokojí, tak sa potom one dokončia same. To je dobrá otázka, pretože k tomuto mám súkromnú skúsenosť. Neviem, niektoré ženy to majú proste tak, že svoje telo poznajú dokonale, pretože sa častejšie s ním hrajú a spoznávajú ho a vedia si navodiť veľmi príjemné pocity, zatiaľ čo pri niektorých mužoch sa možno, aj keď je to partner, necíti až tak otvorené a uvoľnené a vtedy to nemá ten rovnaký efekt. Ale aj tak si to môžu užívať. Určite, že s tým partnerom, ktorý, kde sú nejaké city a síce ju možno tak neuspokojuje fyzicky. Ale ono to podľa mňa sa nedá oddeliť jedno od druhého, ale akože kvalita sexu je podľa mňa priamo úmerná aj tomu psyché za tým, akože tým citom. Ja to tak mám. Srdiečkový človek. To je hrozne ťažko povedať, že po akej stránke, lebo po tej akože, čo ma nejak vnútorne uspokojuje, určite tá súlož. Ale kebyže má byť nejaká súlož s mužom, ktorá je, že ja neviem, konštantne, že neviem dosiahnuť vyvrcholenie, tak asi by to bola to, že sa uspokojím sama. Akú výhovorku ženy najčastejšie používajú, keď sa im nechce súložiť? Ja hovorím, že som unavená. Unavená. A vraj akože také to najväčšie je, že najväčšie klišé, čo všade vždy počuť, že bolí ma hlava. Ale ja to napríklad nehovorím, že ma bolí hlava. Tak lebo kebyže mne chlap povie, že ho bolí hlava a nechce súlož, tak mu poviem, tak si daj brufen a počkám chvíľu. Asi bolí ma hlava. To je také normálne podľa mňa. Začína na mňa liesť nejaká choroba. To sa asi hovorí, že bolí ma hlava, ale ja už si myslím, že ja som to nikdy nezažil. Akože u mňa ženy boli, že dnes nie. Ja neviem, lebo ja nemusím používať žiadne výhovorky. Ja nemusím používať žiadne výhovorky, lebo nie som tak často dopytovaná na to súlož, ale tak najčastejšie sa hovorí, že bolí ma hlava, alebo že som unavená. Alebo proste možno nepoužívajú žiadnu výhovorku a pošlu ho rovno kade ľahšie, že daj mi dneska večer pokoj.
To je však tá, ako taká klasika, asi tá bolesť hlavy, že? Bolí ma hlava. Dokážu ženy pozerať porno bez toho, aby sa pritom uspokojili? Akože len tak, vo voľnom čase, že si pozriem Netflix, už nie, tak si pozriem porno. Neviem, akože ti toto niekto robí. Ale ak áno, tak neodsudzujem. Hej. A na čo by to robili potom? To nie je proste celovečerný film, ku ktorému si zoberieš popcorn. Alebo? Akože kvôli tomu fascinujúcemu príbehu, že by si to pozreli. Myslím si, že to... Ja neverím, že to niekto robí na svete. Prečo by sme to robili proste? Áno. Akože asi dokážu, ale neviem, na čo by to niekto robil. Dokážu ženy oddeliť sex od lásky? Niektoré asi hej, ale mňa osobne nebaví sex bez lásky. Na chvíľu. Poznám také, ktoré dokážu, väčšina nie. Určite áno, niektoré. Tak asi niektoré áno. Určite niektoré áno. No niektoré určite áno, ale myslím si, že ženy to dokážu menej ako muži. Orálne uspokojenie partnera. Robia to ženy radi, alebo to robia len preto, aby ho potešili? Po B. To je asi tak 50 na 50. Tak akože nepoznám všetky ženy, ale podľa mňa to musí tešiť svojím spôsobom aj teba asi, keď to robíš. Lebo keď to robíš na silu, len preto, aby sa ten druhý potešil, tak to je také, že proste už iba odratávaš sekundy, aby to skončilo tým pádom, nie? Myslím si, že ich to aj troška nabudí. Myslím si, že určite sú také, ktoré to robia len preto, aby ho potešili, ale myslím si, že je veľa žien, ktoré to robia proste preto, že ich to aj baví. Určite to robia preto, aby ho potešili. Určite to robia preto, aby ho potešili. Že sa im to tak páčilo, že by si to pýtali, to sa mi asi tiež ešte nestalo. Podľa mňa, keď ide o partnera, tak to robia veľmi rady.